Je to ďalší diel série Turecky s Yetim. Ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole akuzatív. Oni jedia ten koláč a pijú to pivo. Onlar pastají jer ve city, tu je mlieko, pivo máme tu. Onlar pastajer ve birai ičer. Všade máme tu spojovaciu hlásku, pretože v čisto tureckých slovách nemôžu byť po sebe dve samohlásky. Takže definitívne to tvrdé i sa číta ako j, je spoluhláska. O tom som kedysi pochyboval. Makarna yersin. Ješ cestoviny. Tie cestoviny, pretože je tam tá koncovka pre konkrétny alebo špecifický všeobecný predmet. Nie všeobecný, sú dva názvy. Konkrétny priamy objekt a všeobecný priamy objekt. Všeobecný priamy objekt, tam sa nepoužívajú žiadne koncovky, dokonca ani koncovka pre množné číslo, to je pri tom neurčitom člene, alebo množnom čísle pri žiadnom člene, a pri špecifickom priamom objekte sa používajú koncovky. To je vtedy, keď sa používa určitý člen. Áno, polievku. Evet. Evet. Çorbayı. Çorbayı. Siz meyve yersiniz. Oni, nie oni, vy. Siz. Jete ovocie. Meyve yersiniz. My jeme to jablko. Biz. Biz. To jablko. Elma. A jeme. Yeriz. Sen o kahveyi içersin. Ti. Sen. Piješ tam tu kavu. O. Kahveyi içersin. To o je najväčšia vzdialenosť. Bu, šu, o. On je to vajce. On o. To vajce Jumurtayı. Je. Yer. Áno, polievku. Evet. A polievka je čorba, ale že musíme urobiť z toho špecifický priamy predmet. Slovo končí na samohlásku, pridáme spojovaciu hlásku j a koncovku i. Evet, čorbaj. Perfektne.